Pristali sme v Dubaji a čo sa bude deť ďalej, ani ten hore netuší. Človek nastane do Emirates aj tak prázdne, že si môže jednoducho vybrať, kde chce sedieť. Napríklad tu, alebo tu. Dobrý, do Polusu? Do parku. Ja aj dobre som. Je 6 hodín ráno a my sa nachádzame v Dubaji v jazdeckom areáli, kde prebiehajú preteky v Endurance. Dnes sa ide 120 km pretek, ktorý je rozdelený na viacero kôl, medzi ktorými sú 40 minútové pauzy. Dnes štartujú kone o 7 a bude ich niečo vyše 300. Počuli ste dobre, 300. Na bežných pretekoch v Európe alebo vo svete to býva väčšinou menej, ale v Emirátoch zvykne štartovať vždy najviac koní, kvôli tomu, že ceny, ktoré môžu jazdci vyhrať, sú tu veľmi vysoké. Prichystané autá, ktoré budú cenami pre jazdcov, ktorí skončia na prvých 1, 2, 3, 4, 5, prvých 6 miest, ale myslím, že tých cien je tu oveľa viac. Za mnou dole už vidíte štartovaciu dráhu, alebo teda miesto, odkiaľ štartujú všetky kone naraz. Nie sú zorodené v žiadnom špeciálnom poradí, pretože každému sa ráta čas od vtedy, kedy vyštartuje. Tieto preteky sú tiež live broadcastované do televízie a povieme si možno dnes nejaké zaujímavosti zo sveta koní. Ja sám nemám potuchy, ako toto presne bude prebiehať, takže vidíme sa. Tak, väčšina koní už odštartovala, keďže je po 7 a ja teraz utekám do auta, ktoré vlastne pôjde väčšinu trate s jazdkyňami, s ktorými som tu aj ja. Tie vám predstavím v ďalšom nejakom vstupe. Včera som si užil taký malý pretek. Musím vám povedať, že 8 hodín v aute po dunách a po pušti naozaj nie je sranda. Takto to vyzerá, keď idete po púšti 120. Nie ste pripraví? A pri vám lietajú Red Bulli, ktoré sa tam práve vybuchli. Ne. Áno, prisahám. Ja to vidím, tam boli Red Bulli. Hej, ono sa to rozbilo o to, jak tam tá rezerva, alebo čo to bolo. Dobre, tento to nezvládol. Reklama Red Bullu to nie je, ale mohli by ste začať vyrábať trošku pevnejšie plechovky. Chalanisko sa ma pýtal, že aký mám Instagram alebo YouTube channel, tak som mu jednoducho ukázal toto tričko. A má to celkom fajn zmysel nosiť svoj vlastný hashtag na tričku, nie? Títo chalani za mnou sú tí, ktorí podávajú potom jazdcom na trati vodu a pokiaľ sa niečo stane, tak im pomáhajú. Zatiaľ, čo čakáme na auto, ktoré ma zoberie na trať s týmito helpermi, tak som objavil kamión plný ľadu. Takýmto ľadom chladia fľaše s vodami, ktorými potom oblievajú koni, aby sa im znížil tep a kvôli tomu, aby nemali tak zaťažované srdce. Podľa hashtagu, ktorý mám na tričku, oni si už stihli nájsť môj Instagram a teraz si so mnou chcú robiť selfie. Oh, thank you so much. Títo chalani sa mňa neskutočne starajú a som im za to veľmi vďačný. You drive? Driver. Okay. Momentálne sedíme 5 nasačkovaní v malom pick-upe, kde je podľa mňa minimálne 40 stupňov a nefunguje mi klíma. Áno. A až asi po 15 minútach Čávo otvoril okno, teraz práve zavrel. Takto pomocníci, ale zároveň aj rodina a ľudia okolo
pomáhajú a rozdávajú vodu jazdcom, aby stihli ochladzovať koňov. Štartovacia rovinka je tiež zároveň aj cieľovou rovinkou a automaticky, keď ten kôň dobehne do toho cieľa po tom prvom, druhom či treťom alebo štvrtom kole, tak ho chladia ľadovou vodou. Môžete vidieť tuto na zemi, že majú chalani takéto kýble a ten kôň sa chladí kvôli tomu, aby mal na veterinárnu prehliadku proste taký nižší tep. Za jeden jediný pretek sa spotrebuje niekoľko tón ľadu, lebo klasickú normálnu pitnú vodu dochladzujú ešte ľadom, aby toho koňa dokázali schladiť čo najrýchlejšie. No a po schladení sa koň presunie do takéto veterinárnej časti, kde mu skontrolujú ten tep a musí chlúsať takouto možno 30-40 metrovou dráhou, kde tí rozhodcovia sledujú, alebo tí veterinári sledujú, či klúsa pekne a či náhodou nekrýva, alebo či ho niečo neboli. Pretože ak by áno, tak toho koňa by diskvalifikovali spolu s jazdcom a nemohli by ďalej pokračovať v závode. Priatelia, zatiaľ čo sa Shake prechádza po areáli, takto za každým, keď tu zastaví, tak mu krásne celé auto prelešťa. Ty vieš, aké má drahé tie boty určite? Vieš čo, mali v Lidli akciu, týždeň Shakeových bot, tak si kúpil. A Ujo sa smeje už na nás, ten vzadu podľa mňa rozumie, ten ešte. To má ponožky v sandáloch, jak to vieš? Run. Posledné kolo a my ideme na trať s Michalou Supekovou, sestrou Lucie Supekovej a dcerou Lucie Supekovej. Táto jazda bude veľmi drsná. Takto vyzerá víťaz a jeho tým, keď sa tešia. Toto je rituál víťazov, keď dokončia pretek, tak ho šľahnú kúpať sa do takéto ľadovej vody. A tu v pozadí za mnou si už víťaz preberá auto, ktoré možno ani nevie šoferovať, pretože nemá vodický preukaz, pretože vyzerá byť veľmi, veľmi mladý, ale kto vie, možno má svojho šoféra, alebo auto predá v bazare, v 3 Ačkách, alebo ho odpredá do Mototechny. Veľmi príjemné, keďže som posledný jazdec, čo prešiel v tejto sezóne nejaký pretek. A tým pádom sa dostávam ako na druhé miesto v slovenskom rankingu. Perfektné. Seniorskom. Ty žartovník. Samozrejme, pýtali sa mňa a ja hovorím, že ja by som ju hodil do vody, ale to by bol zaručený problém. Hovorím, že prosím vás, hoďte ju vy a problém nebude. Oni, že jasne, ideme do toho. Tak preteky sú na konci. Lucia, pozri, ako to tu vyzerá. Vyzerá to tu ako po demonštrácii vo Francúzsku. Na následujúcej videoreportáži si ukážeme, ako sa hrá tzv. Dubajský futbal. My sa s vami lúčime, ja sa s vami lúčim. Vlastne neviem, o čom bol tento vlog, alebo o čom bude, pretože som točil väčšinou tak spontánne a veľa som vám toho asi nevysvetlil. Ak áno, tak možno to aj nebolo pravdivé, lebo nikto mi tu zatiaľ detálne nevysvetlil, že ako to celé prebieha, takže väčšinu informácií som čerpal len z toho, čo som si domyslel alebo počul a videl, ako to tu prebiehalo. Takže vidíme sa zase niekedy na budúce a ahoj.